Takže záver jamky na 365 Golf Range je iný ako normálne, nepatujeme, ale dokončujeme jamku podľa toho, ako nám to systém vyhodnotí. Takže jamku dokončujeme buď úderom, alebo čipovaním, je na nás, ktorý si vybereme a prepne sa nám systém vždycky do tejto obrazovky. Máme možnosť zvoliť si konkrétny cieľ podľa toho, ako to je aj na odpalisku urobené. Takže hráč sa orientuje podľa farieb vlajok, ktoré vidí potom aj na samotnom odpalisku. Každá vlajka je inej farby a podľa nej je to zobrazené aj v tomto systéme. Dôležitá je táto zóna, kde vidíme, že keď teraz sme prepnutí na bielu farbu, tak vidíme, že pokiaľ hráč trafí do kruhu s priemerom 0,4 metra, tak ukončuje jamku parom. Pokiaľ trafí do kruhu s priemerom 2,1 metra, tak ukončuje jamku boogie, čo znamená jeden úder nad pár jamky. A pokiaľ netrafí ani do modrého, ani do bieleho kruhu, tak ukončuje jamku double boogie, čo znamená dve rany nad pár. Ráta sa dopad loptičky, takže nie je to na dobeh, ale na priamy dopad loptičky. Hráč si môže zvoliť aj iný cieľ, nemusí hrať na biely, môže si zvoliť buď týmto tlačítkom si prepne a zvolí si ktorýkoľvek z cieľov uzná za vhodné, napríklad keby si zvolil zelený 78 metrov, tak jeho kruh, ktorý má trafiť na ukončenie páru je 0,6, na boogie je 3,2 a keď dá inde je to double boogie. Takže je na výbere hráča, ktorý z tých cieľov si zvolí a tie ciele konkrétne vidí priamo pred sebou na odpalisku.